Čágo, ahoj, zdraví ťa tvoj Bohuš. Dneska 10.3.2012, sobotička. Včera bol veľký mejdan v Šaporuš a dneska je to taký proste chilloutík. Takže aby si vedel, jak som sa mal dneska. Heja, sviatok má Viktória. Tu máš ďalší diel, ešte jeden pozdrav pre Five Element. Jak som vravel, boli tam skoro všetci a účinkujúci zajebali iba dobré veci. Ľudia sa bavili na obidvoch stageoch, není pochyb, že to bolo fakt peklo. Dnes pokračujem na včerajšie vlne, práca je v poho a ja som v kľude. V Šapo miesto workshopu prebehla diskusia, predebatovala sa nejedna teória. Za 2 hodiny som si pripadal jak Einstein, fundovaný ako cik, idem si upratať maštál. Rýchlo domov, narati toto, potom sa vypína vo mne môj robot. Dám si tučný reštart, nemusím sa strestať, ale človek by mal vypnúť, na chvíľu prestať. Tak finišuje aj dnešný deň, ešte teraz štúdku relaxujem, upiekol som štrúdel, je fakt boží. Táto one man show, bratu, za chvíľočku končí. Ešte jeden big up pre tých, čo vedia, bavia sa a robia, alebo ťa len pochopia. Tí, čo sú hladní, sa radi najedia, pleveluje pretlak, tak kvalitu ocenia. 365. Toto je môj denník. Sobotná pohoda skrze upgrade to PR. Fečím si ganžu a zapínam DR. Som aký som s tebou, sme spolu. Ideme ďalej, nalej rum a kolu. Sobotná pohoda skrze upgrade to PR. Fajčím si ganžu a zapínam DR. Som aký som s tebou, sme spolu. Ideme ďalej, nalej rum a kolu. Sobotná pohoda skrze upgrade to PR. Fajčím si ganžu a zapínam DR. Som aký som s tebou, sme spolu. Ideme ďalej, nalej rum. OK, bratu, dnešnému dni netreba čo dodať. Bol úplne super pohodový. A to znamená, že ja sa s vami teraz rozlúčim, lebo tiež sa chcem ísť natiahnuť do postele, kúkať telku, mať vedľa seba ženu a mať sa dobre, takisto ako vy všetci ostatní. A vidíme sa zajtra, respektíve počujeme. Čaves 365.